Ahojte, vítam vás pri novom videu. V tomto videu vám ukážem dvojnových šiat, ktoré som si spichla včera, no a zároveň vám ukážem zo pár stylingových inšpirácií. Látky, z ktorých som tieto šaty vytvárala, mi boli venované zo slovenskej značky Takoj. Linky vám nechávam dole pod videom a rovnako vám jednu aj druhú ukážem tuto. Takže obidve sú bavlnené, ako vidíte, dizajny sú rôzne a sú veľmi príjemné na nosenie, sú tenšie, sú krásne splývavé, padavé a veľmi dobre sa šijú. Zároveň som ich už toto ponosila, tak že vám viem povedať, že sa aj veľmi príjemne nosia. No a pozrieme sa bližšie na jednotlivé z tých šiat. Takže ako som vám povedala, obidvoje som spichla včera, to znamená, že strihy sú absolútne nenáročné, vo všeobecnosti sú rýchlo hotové. Takže ak by sa vám niektoré páčili, môžeme si prípadne v budúcnosti spichnúť niečo podobné. Prvé šaty sú farebné, veselšie, ozaj letné. Ako ste videli, tak potlač je veľmi zaujímavá, taká súčasná, moderná. A ja som sa vyhrala trošku so strihovým riešením, pretože za prvé mala som toho materiálu 2 metre, takže to bolo niečo, čo som musela brať do úvahy, ako z toho urobiť šaty, v ideálnom prípade dlhšie šaty, pretože neviem, čím to je, ale toto leto mám skrátka rada šaty, ktoré sú dlhšie. No a zároveň som chcela vytvoriť niečo zaujímavé. Takže som sa pohrala hlavne s tým vrchným dielom, čo uvidíte, alebo teda ste videli, a zakomponovala som tam nejaké sklady, zakomponovala som tam prekríženie tých dielov, no a nechala som látku prirodzene vyniknúť. Ako vyzerajú, ste už mohli vidieť, ako som to dokombinovala o roláčik, prípadne nejaké sačko ste videli tiež. Takže týmto som vám chcela ukázať, že aj takéto šaty viete krásne vynosiť aj počas nadchádzajúcich jesenných dní a môžete sa z nich tým pádom tešiť čo možno najdlhšie. No, to bol model číslo 1, opäť raz dôrazňujem, veľmi dobre sa to šilo, veľmi príjemne sa to nosí, sklady krásne držia, takže ja som veľmi spokojná. No a druhé šaty boli ozaj opäť raz jednoduchý strih, je to skutočne len top rozdelený na dve časti, trošku sa prekrižujúci, no a ako vidíte, má netopierý rukav naberaný do gumičky, stiahnuté v páse, je to opäť raz na gumičke. Sukňa je zložená z raz, dva, z troch častí, rovnako vlastne ako ten predchádzajúci model, akurát je to trošku širšie, naberanejšie do pásu. Opäť raz som tam zakomponovala aj rozparok, nech je to trošku ženskejšie, krajšie. Ja mám totiž to rada jednu vec, keď pri chôdzi, a teda pri nosení šiat, pri chôdzi za vami tá látka tak vlaje, ak je to správny výraz. Takže k tomu mi veľmi pomáha práve ten rozparok a preto ja ich všade pchám, pretože sa mi to páči. No však vlastne uvidíte vo videu, alebo ste teda už videli. A zároveň je to veľmi príjemný model aj preto, pretože je veľmi variabilný. Keď ho doplníte o lodičky, povedzme nejaké stáčko, máte model na večer. Keď ho doplníte o tenisky, koženú bundu, nehovorím, že to nemôže byť tiež model na večer, ale skrátka je to také viacej casual, takže môžete sa krásne hrať s tými stylingami. Ja som tam doplňala aj opasky, ale ako som vám spomenula, sú stiahnuté na gumičku, takže teoreticky nepotrebujete. No a potom sa už iba pohráte s nejakým náhrdelníkom, prípadne náušnicami. Hotovo, vec vybavená. Kľudne na to môžete šupnúť sveter a zase raz máte sveter, sukňu, doplňte opasok, hotovo, ďalší outfit. Toto je to, čo by som vám chcela ukazovať prostredníctvom aj týchto videí, že vám stačí naozaj dobré kúsky, zopár, nepotrebujete ich mať 1,5 milióna, zopár dobrých kúskov, ktoré si viete vytvoriť same, to znamená, že budú niečím jedinečné, no a budete ich doplňať o už existujúce prvky, ktoré vo vašich šatníkoch máte. Takže či to budú svetre, roláčiky, keďže sa blíži tá jeseň, teda už je tá jeseň, rôzne sáčka, blazer, bundičky. Takže toľko som chcela, zároveň som vám chcela povedať, že pokiaľ by ste chceli vedieť o materiáloch viacej, to znamená, že čo to spôsobuje, keď je látka bavlnená, aké to má výhody, aké to má nevýhody, ako sa to šije, čím sa to šije, aký je rozdiel medzi pletenými tkanými látkami, prípadne netkanými látkami iného charakteru, tak toto všetko som vám spracovala, teda je obmenovaná viacej, som vám spracovala do online kurzu. Takže linky vám nechávam tiež dole pod videom, určite sa na to mrknete, dostanete k tomu obrovské množstvo vzoriek. Môžete si stiahnuť e-book, sú k tomu pracovné cvičné listy, ktoré vám budem postupne posielať. Takže je to niečo pre tých, ktorí by sa chceli orientovať v rámci tej látkovej ríše podstatne lepšie a zároveň to pomôže aj vám, pokiaľ šijete, chcete si vytvoriť nejaký model, neviete po akej látke siahnuť, neviete ako sa volajú tie látky, tak si myslím, že toto vám bude veľmi nápomocné. Jo, a nezabudnete označiť prosím, že sa vám video páči, pretože za prvé tým pomáhate algoritmus. Za druhé je to pre nás spätná väzba od vás, že v takýchto videách máme pokračovať, nemáme, máme skúšať niečo nové a tak ďalej. No a za tretie nám tým urobíte radosť. Takže nič vás to nestojí, urobíte dobrú vec a zároveň nás tým potešíte. Dobre, na dnes všetko, video je ozaj také trošku rýchlejšie, dynamickejšie, dúfam, že sa vám bude páčiť. No a hlavne vám prajem nádherné dni. Ahojte!